Tradične každoročne si Trebišovské múzeum pripomína ukončenie žatvy takýmto veľkým podujatím, dožinkami, ktoré je najväčšie svojho druhu v regióne aj v kraji. Takže sme radi, že opäť hostíme milovníkov tradícií, milovníkov aktivít, historických tradícií súvisiacich práve s dožinkami. Dnes ľudia môžu vidieť, ako sa premieňa zrno na chlieb, môžu si vyskúšať rôzne tradičné remeslá, odniesť si takisto nejakú pamiatku, spomienku vlastnoručne vyrobenú z našich remeselníckych workshopov. Čo je netradičné a inovatívne v tomto roku je to, že prvýkrát sme zorganizovali súťaž vo varení šuľancov typického zemplínskeho jedla, takže tešíme sa, ako budeme mať možnosť ochutnať rôzne druhy šuľancov od štyroch družstiev, ktoré sa v tomto roku do súťaže prihlásili. No a samozrejme rôzne detské inovatívne aktivity, atraktivity, aj pre dospelých, aj pre deti, takže určite každá cieľová skupina si na tomto podujatí to svoje nájde.